Ja to skúsim zhrnúť do takých niekoľkých bodov. Možno to prvé je, že aby sa ľudia nevzdávali. Aby sa nevzdávali a aby v tomto zmysle slova boli hlboko presvedčení, že aj keď to nevidie prvý raz, možno ani druhý raz, možno ani tretí raz, ale niekedy a raz to vyjde, lebo majú pravdu. Lebo majú pravdu vo svojej absolútnej sile ideí, myšlienky slobody. Majú pravdu vo volaní po ľudskej dôstojnosti a majú pravdu v tom, že veci sa dajú robiť inak a lepšie. Václav Havel o tom krásne písal, keď hovorili, že nádej to nie je prognostika, to je nejaká orientácia srdca. Ja môžem robiť niektoré veci nie pretože čakám, že sa to okamžite splní, ale pretože som presvedčený, že takto to treba robiť. To je prvá vec. Tá druhá vec možno je častokrát tí aktivisti bývajú mladí ľudia, ale je to pre nich ťažko predstaviteľné, ale ako človek, ktorý som tie cykly prežil, tak myslím si, že je dobre vedieť a vnímať čas. To znamená, že toto, čo my tu teraz zanechávame, čo tu oni teraz zanechávajú, to je niečo, na čom ešte budú stavať tí ďalší, ktorí prídu po nich a na nich zase ďalší. A je to neuveriteľná brázda, ktorá sa dá vyorať, ktorá sa dá vykonať a ktorú má proste zmysel nejakým spôsobom tam dať. A vedieť, mať schopnosť posudzovať veci v takýchto časových kontextoch, to je nesmierne dôležité. A potom ešte by som možno jednu vec povedal, že častokrát ľudia, ktorí sú disidenti alebo väzni svedomia, alebo operujú vo veľmi polarizovaných, rozštiepených spoločnostiach. To je niekedy až tragické, ako sa tá spoločnosť rozštiepí. Ale nemali by nikdy zabúdať na to, že aj na tej druhej strane sú ľudia, ktorí sa tam dostali a nie všetci sú vinní, že by oni to vykonávali. To znamená, že jeden z kľúčových vecí je vždy pamätať na to, kde ja nájdem spojencov pre svoju vec. Kde ja aj tých neprebudených oslovím, kde ja aj tí, ktorí sa previnili, tým odpustím, kde ja pozvem tých iných ľudí, lebo ich presvedčím, že tým, čo robí, že to má zmysel, že tie kategórie tej dôstojnosti a slobody sú aj pre ich život lepšie ako to, čo im ponúka tá druhá strana.